Počas víkendu 17. a 18. mája sa na letisku v Holíči uskutočnil už 14. ročník medzinárodnej súťaže rádiom ovládaných bezmotorových modelov kategórie F3E. Podujatie zaradené do seriálu Eurotour pripravili členovia základnej organizácie modelári pod vedením predsedu Petra Karnoša v spolupráci s mestom Holíč a miestnym aeroklubom. Pozvánku organizátorov prijalo 61 pretekárov zo Slovenska, Českej republiky, Nemecka, Slovinska, Poľska, Ruska, Chorvátska, Ukrajiny a Talianska. Na oficiálne otvorenie súťaže, ktorú finančne podporilo mesto Holíč, zavítal so svojím zástupcom primátor Zdenko Čambal. Účastníkom poprial aj vzhľadom k nepriaznivému počasiu bezproblémové lety a čo najlepšie výsledky. Počasie ovplyvnilo aj samotnú účasť, keď sa na štarte prezentovalo 46 pretekárov zo 6 európskych krajín. Po odlietaní 4 základných kôl prvých 10 pretekárov postúpilo do finále, ktoré bolo dvojkolové. Celkovým víťazom sa stal nemecký reprezentant Dominik Preštele. Druhú priečku si vybojoval Slovák Jan Litva, ako tretí sa umiestnil ďalší nemecký pretekár Christian Reinecke. Peticu najlepších uzatvorili Poliak Vojciech Birsky a Čech Jiří Ducháň. Organizátori na záver vyjadrili poďakovanie mestu Holíč za finančnú podporu a za materiálnu a ďalšiu pomoc spoločnosti SMM Holíč a miestnemu aeroklubu. Slová vďaky za výborne zorganizované podujatie a bezproblémový priebeh zazneli na adresu usporiadateľov. Rovnaké poďakovanie patrí aj časomeračom, ktorí po obidva dni statočne znášali svoje úlohy v náročnom daždivom počasí.